Tak príjemný dobrý večer. Vítame vás v čítarni súčasnej literatúry. Vítam hlavne teda našu dnešnú hostku, autorku knihy Scvrknutý svet, Veroniku Koskuelu. A okrem iného teda knižka vyšla vo vydavateľstve Absint, v žilinskom vydavateľstve, takže vítam aj vydavateľa Juraja Koudelu, ktorý teda tiež mi nás prišiel podporiť, ale jednoducho sme radi, že je tu medzi nami a len tak hneď na úvod spomeniem, že ak by vás dnešná téma zaujala natoľko, že vy ste sa chceli do tejto knihy ponoriť, ak ste to už neurobili, tak Juraj priniesol aj nejaké výtlačky, ktoré si môžete zakúpiť po besede a Veronika možno rada knižku podpíše aj s nejakým venovaním priamo tu. My sme sa dohodli, že by sme vás teda na úvod ponorili do dnešnej témy, ktorá teda siaha za múry slovenských väzníc úryvkom, ukážkou z knihy. Takže ja teraz dám slovo Veronike, aby nám ju prečítala. Ďakujem za privítanie. Ja vás tu vítam. Som rada, že som sa dostala cez hodinovú zápchu do hlavného mesta Absintoviek, teda sídla vydavateľstva, takže som rada, že som tu. A začnem teda jedným úryvkom, ktorý nie je zrovna z úst väzňov ani bachárov, ale vlastne bude to, čo povedal pán sudca. Peter Šamko zo skúseností hovorí, že prokurátor má vždy silnejšie postavenie, lebo má za sebou celý štátny aparát. Má policajtov, kriminalisticko-expertívny ústav, ktorý má znalcov, takže má za sebou celú justičnú mašinériu. Na druhej strane je obvinený, ktorý môže mať advokáta. Ak je solventnejší, má aj viacero advokátov. Niektorí advokáti zase majú tým pomocníkov, koncipientov, detektívov, ktorí môžu vyhľadávať dôkazy v jeho prospech. V zákone sa píše, že strany sú si rovné pred súdom, ale je evidentné, že si rovné nie sú. Prokurátor je dominantnejší. Najjednoduchšie prípady sú vtedy, keď vás chytia pri čine. Ale máme aj x odsúdených, ktorých nechytili a preukazovalo sa to dodatočne. Oslobodili ste niekoho, kto bol vinný? Pýtam sa Petra Šamka. Nedá sa povedať, že by bol vinný, keďže ho súd oslobodil. Opravuje moju otázku. Priznáva však, že prípady, keď je zo spisu zrejme, že človek, ktorý pred vami stojí, sa skutku naozaj dopustil, sa občas nájdu. Lenže obžaloba nepredložila dostatok dôkazov, prípadne boli nezákonné alebo nepresvedčivé. Aj vtedy sa však treba striktne držať zákona, vaše pocity sa nepočítajú. V rozhodnutí nemôžete napísať, že cítite, že to asi ten človek urobil. Ale vo vnútri si vravíte, že vinný zrejme bol. Lenže na pravdepodobnosti svoj sudcovský výrok o vine nemôžete založiť. Volíte preto oslobodenie. Tak, a to mi vlastne napadlo čítať práve toto, lebo keďže mám vždy tak trochu stres z rozprávania pred nejakým publikom, hoci je malé, ale je to na záznam a teda nejaká zodpovednosť tu je. Tak vlastne keď som videla podklady alebo teda možné témy okruhy, tak vlastne jedna z nich bola, že či naozaj sa môže stať každý zločincom a že či tomu nejako verím. Takže vlastne od tohto ja som sa o tú vetu som zakopla práve preto, lebo keď som počúvala s vami aj niekoľké rozhovory alebo čítala si teda ich teda v písanej podobe, tak je samozrejme, že túto vetu nájdeme aj na obálke knihy a len ma tak zaujímalo, že môže byť už pre vás taká mierne otravná, alebo že či ste nezaváhali, že ste ju dali na tú obálku, lebo vlastne dosť často sa vás na to môžu pýtať a teda samozrejme, že ale nejaký ten príbeh, možno práve spojený s touto, keď sme v divadle, nazveme replikou, zaujímal aj mňa. A možno aj skrz to, že napriek tomu, že tá knižka je naozaj obrovským a širokým ponorom do sveta
medzi väzňou, bachárov, teda dozorcov, sudcov, väzenskú psychologičku či lekára. Mnohých príbehov až ako keby takých mikrosvetov malých, tak zároveň nad tou celou témou väzenia, alebo teda tým celým svetom väzenia je tá obrovská nejaká téma vôbec nejakej filozofie spravodlivosti a že naozaj mi prišla tak košatá na rozhovor, že teda opäť som sa možno vrátila práve k tej vete a teda skrz ňu aj sa možno spýtala na to... Či je v tým? No, áno. A či to možno bolo aj preto, že práve preto ste sa dostali k tej téme toho väzenia? Takto, že aby sme, keďže nás je tu pomenej, tak možno je tu niekto, kto knihu čítal? Okrem mojej mamy, ktorá sedí vzadu? Čítam. Dobre. Odpoviem vlastne na to, že ja som ju tam nedávala tú vetu, že každý sa môže stať zločincom. To bola vlastne šikovná práca ľudí vo vydavateľstve, že ju vybrali a ja tiež, keď som ju tam videla, tak si hovorím, že fúha, že to som tam napísala, alebo že odkiaľ je ten citát alebo ten výrok. No a vlastne keďže ja som to mala aj v PDF-ku, tak som si to tam dala a vlastne zistila som, že veď jasno, to povedala tá psychologička akože v nejakom kontexte, hej. A bolo vlastne super, že ju vybrali, lebo je to presne taká veta, že človek si povie, že áno, pravda, alebo že vôbec nesúhlasím, alebo niečo je to také, že sa ho to dotkne, keďže každý môže byť aj ja. No a vlastne z tých citátov sudcu je jasné, že keď už človek má nejaké potiaže so zákonom a dostane sa do toho celého súkolia justičného, tak závisí od veľa vecí, od sily advokáta, či ho vôbec má, či ho nemá, od dôkazov, od vlastne tej prokurátorskej práce a od toho aj akých sudcov schytá a aj od toho, že či sa dá chytiť predtým, nedá chytiť a aké sú tie rôzne situácie, ktoré vlastne vyústia vôbec do tej zápletky so zákonom. Čiže je to celé tá reťaz tých udalostí, čo sa deje vlastne predtým, ako sa človek dostane do tej basy, tak je taká komplikovaná, že skutočne si myslím, že to platí, že každý sa môže stať zločincom a nikto by si nemal povedať, že ja určite nie, lebo to nie je pravda. No. A teda ako ste sa dostali k tej téme toho väzenia a vôbec skúmania toho života za mrežami? Tak ja sa rada rýpem v niečom, čo možno ešte, čo ma aj osobne baví, zaujíma. Možno som niečo čítala, viem, že som hľadala nejaké témy vždy, lebo novinári to majú tak, že vlastne každý týždeň musia ponúknuť nejaké témy originálnejšie a zaujímavé a tie vlastne spracúvajú v nejakých tých intervaloch, čiže je to taká tiež pasová výroba. A vlastne ten COVID tak trošku spomalil, no na jednej strane akože zrýchlil to novinárske povolanie, lebo museli sme veľa informovať o tom, čo sa deje, aké sú rozhodnutia, aké sú opatrenia, ale na druhej strane sme nikam nemohli ísť a v podstate pre veľa ľudí je to také niečo medzi hobby a povolaním, lebo je to také vyústenie zvedavosti, že keď už nájdete tému, tak sa v tom rýpete a vlastne ani nerátate čas a pre mňa to bolo, že keď som si našla túto tému, tak som si povedala, že idem urobiť o tom nejaké hlbšie reportáže a mala som čas odkladať si tie veci do šuflíka. Že hľadala som, stretla som, čítala som, proste robila som si nejaké poznámky a potom som proste riešila, že ako to urobiť tak, aby to vyšlo na nejakú sériu reportáží. A prečo väzenstvo? No, lebo vlastne v tom období sa dialo veľa vecí
vo väzenstve. Dostávali sa tam DIP, politici, prepúšťali sa niektorí väzni aj z toho dôvodu, že bol COVID, nie u nás, ale riešili vlastne tú preplnenosť a to šírenie v takýchto uzavretých priestoroch v iných krajinách. Takže bolo to také zvláštne prostredie a nepoznané, ktoré sa vlastne v nejakom tom období začalo viac riešiť, viac sa možno verejnosť začala registrovať. Tiež sa stalo vlastne v tých väzniciach ten prípad Lučanský a ešte myslím jeden advokát tam tiež zomrel na COVID, lebo proste nebola lekárska pomoc a nebolo nejaké rýchle konanie, čiže preto. No a potom som začala riešiť, že či už to bolo niekde spracované takto dlhšie, reportážne. A zistila som, že nie, takže to je vždy super, keď je akože nejaká téma málo prebadaná. A keď vznikala tie výskumy a materiály, ktoré ste si zbierali počas tej pandémie, bolo komplikovanejšie sa dostať do tých väzníc, alebo možno k tým ľuďom, alebo ani nie? Tak ja som nechodila do väzníc. Ja som bola raz alebo dvakrát v Leopoldove a to je všetko. Väčšinu ľudí som stretávala akože na pracovisku. Jedna tam bola manželka väzňa, ktorý bol zatvorený a s ním som sa rozprávala až potom, ako kniha v podstate vyšla, lebo on vyšiel. Čiže to bolo vlastne spracovanie príbehu cez ňu a cez jej pohľad na to. A aj vlastne s dozorcami sa človek nestretne v práci, ale v podstate po práci na káve a tak. Čiže takže už rovno tak od začiatku máme zbúraný taký ten predsudok, že si vás predstavujeme za tými mrežami, ako vy počúvate ľudí oblečených v pasikavom oblečení pretože častokrát možno aj dostávame nejaký mylný obraz z médií, alebo teda len o tom väzení, že je to naozaj pre nás veľmi uzatvorený svet a dostal vlastne názov Scvrknutý svet. Čo možno pre vás symbolizuje ten stvrknutý svet, alebo prečo práve teda ten názov? Tak ten názov je vlastne ako to, že každý sa môže stať zločincom, povedala psychologička, tak Scvrknutý svet, tak vlastne väznicu a väzenie nazval Dušan Cinko, tam mne sa to veľmi páčilo, lebo tam je veľa spoluhlasok po sebe, takže je to ideálne na vyslovenie. A podľa mňa je to výstižné, lebo to je ako len scvrknutý svet, že nie je to Mars, čiže nemali by sme si to predstavovať ako niečo, že úplne odlišné od toho, čo žijeme my možno tu. Nie sme obmedzení na slobode, ale v podstate ten svet za mreže je tam proste svrknutý, je tam skoncentrovaný, je obmedzený, ale zároveň veci nefungujú a fungujú často podobne ako tu. Len to je len inak, hej. Ale nie je to, že úplne iná planéta a úplne iné pravidlá a niečo, čo by sme nedokázali možno pochopiť. Akože nedokážeme, kým tam nie sme, si to zažiť, ale vlastne veľa z toho aj, čo oni rozprávali o tom, ako sa cítili, tak si myslím, že človek ako dokáže pochopiť. Bez toho, aby to potreboval zažiť. Čo je fajn. Lebo to bolo zle, keby sme to chceli zažiť. A mali ste možno nejakú takú špeciálnu prípravu k tomu, ako sa s bývalými odsudenými rozprávať, alebo že ako je vhodné možno klásť otázky lebo v prípade, dajme tomu nejakých obetí, ja som ich tak tiež nejak citlivo vnímala ako obete proste niečoho, nejakého osudu toho života, že či chceli sa nejak možno znovu retraumatizovať, keď mám použiť to slovo, alebo či práve naopak oni sú stále v tom, že radi zdieľajú ten príbeh, lebo sa z neho možno potrebujú vyrozprávať a chceli by, aby možno oni sa tiež dostali ku takému kúsku tej spravodlivosti. Takto.
oni sú zločinci, hej? Že my sa rozprávame o ľuďoch, ktorí spáchali trestné činy a ktorí sú zločinci, sú v base, sú zavretí, lebo my ako spoločnosť sme potrebovali, sme nastavili zákony tak, že na istú dobu sa potrebujeme od nich chrániť, aby ideálne vyšli nejaký lepší, ako tam vošli. Čiže akože nejaká moja emócia voči ním, že či to bolo spravodlivé alebo nebolo spravodlivé, to som ja nikdy neriešila. A v sebe. Každý robí v živote chyby, aj ja. Naposledy som poslala tlačovú správu, kde som urobila veľkú chybu, že každá tretia Slovenka sa chce stať podnikateľkou a ja som napísala každá tretia Slovenská. A takto som ju proste poslala médiám, hej, že je to veľká chyba, aj profesionálna, aj reputačná pre mňa a pritom som mala 3 mesiace na to, aby som si to pozrela. A je to chyba, za ktorú sa nejde do basy, hej, že niekto podvádza manžela alebo manželku. Je to chyba veľká morálna, etická, dneska už čoraz menej, ale povedzme, hej, že v základe by to malo byť akože odsúdenia hodná chyba, ale nejde sa za to do basy. Proste niekto je celý život proste nejaký zlý človek, ale nejde za to do basy. Toto sú proste chyby, ktoré sa trestajú trestom odňatia slobody. Čiže takto to aj oni sa tak brali, hej, že ja som v podstate zločinec, hej, kradol som, olúpil som niekoho, čiže toto bola jedna z mojich takých ako vecí, ktoré som chcela, aby mali tí ľudia v sebe vyriešené, že sa nebudú vyviňovať. A tak naopak možno mali ste vy nejaký strach? Vôbec. Ale čo ste sa pýtali vlastne, či som mala nejakú prípravu toho, ako viesť rozhovor s niekým, kto možno je zranený alebo zažil niečo, čo môže byť pre neho traumatizujúce, lebo to sa akože môže stať, tak nie. A vlastne toto bolo jedno aj z takých prekvapení, keď som sa s nimi rozprávala, že boli ochotní ísť aj do detailov, poodhaliť, čo cítia, možno aj celý začiatok svojho príbehu. Takže toto som možno ako nečakala v tých rozhovoroch, ale vedela som, že sa chcem na to pýtať a zároveň im dať nejakú aby mali proste pevne v rukách to, čo rozprávajú, že ja sa budem pýtať na všetko, ale že oni mi môžu povedať, odpovedať, čo chcú. Nie, že by mi klamali, ale že kam až môžem ísť. A väčšinou akože postupne, keď sa s nimi viackrát rozprávate a vedia, že to bude napísané, lebo je to nahrávané a tak s tým ako keby nemali problém. A v podstate je to možno aj na niečo dobré, že každý z nich mal nejakú vnútornú možno motiváciu rozpovedať ten príbeh tak, ako ho nikto nepočul, možno ani ich vlastní rodičia, alebo mnohí z nich majú vlastne deti, takže aj to je podľa mňa veľmi fajn, keď nemáte možnosť byť v nejakom spojení s tými deťmi, respektíve je pre vás ťažké povedať to jeden na jedného, ale keď to niekto iný prerozpráva a spracuje, tak možno aj toto bola taká motivácia toho, aby boli úprimní a aby sa otvorili a aby povedali, čo cítia, keď som na tým tak spätne rozmýšľala. Tak úplne, ale keď som z nich vyťahovala tie informácie, tak som myslela čisto iba na to, aby mi proste povedali to, čo chcem. Teda to, čo Jasné. od nich. A teraz tak skočím k tomu, že či spätne máte od nich nejaké reakcie na to, že keď si niekto z rodiny možno prečítal ten ich príbeh alebo niečo, čo povedali, že či možno sa vám ozvali, napísali alebo prišlo nejaké také odľahnutie v rámci toho, že to bolo vypovedané. Takto, že ja som vlastne tie texty, tie časti, ktoré boli o nich, im dala aj prečítať predtým, ako vlastne vyšli. Hej. Nie úplne v tej verzii, ktorá je v knihe,
lebo to je aj trochu skrátené, aj zeditované, ale vlastne v takom tom prvom, druhom proste spracovaní, keď už ja som bola s tým, že OK, že ešte tam bude veľa meniť, čiže oni to vlastne videli a mali možnosť tam proste niečo zmeniť, čiže toto bola vlastne jedna vec a druhá vec, že dala som im aj osobne, keď som dostala vlastne z vydavateľstva vytlačky, som ich stretla, som im povedala, že teda vyšlo to, lebo to vyšlo asi po trošku dlhšej dobe od kedy som sa s nimi rozprávala. Takže niektoré, že joj, to som už aj na to zabudol, takže to bolo milé a nikto mi z nich nenapísal potom, že či to aj prečítal, ani pozitívne, ani negatívne. Takže vlastne ani neviem, že či sa im to na konci dňa páčilo. Alebo či sa odvážili, to znamená. Áno. Ale teda Cinkota to čítal, lebo celé, lebo bol ochotný teda napísať dozadu také akože odporúčanie, takže on to čítal ako celú knihu a povedal, že OK. No a čo sa týka teda jeho účasti vlastne na tých rozhovorov aj v knihe, tak bolo jednoduché ho osloviť a chceli ísť do toho od začiatku, alebo je tiež možno za tým nejaký príbeh, nechcem povedať, že prehovárania, ale keďže vlastne možno bol dostatočne medializovaný a chcel mať nejakú tú kapitolu toho života už za sebou, že či vlastne si to chcel takto na seba znovu možno navliecť. Tak neviem, ako ja som sa na toto nepýtala. Pre mňa bolo dôležité, aby povedal, že áno, že sa so mnou stretne a že sa so mnou bude rozprávať a že keď to bude, tak z toho niečo bude. A to vlastne, akože on bol tiež zvedavý, hej, že aj zvedavosť je ďalšia vec, ktorú veľmi podceňujeme a ktorá veľmi pomáha celkovo v kontakte ľudí medzi sebou, že je človek otvorený a zvedavý, čo sa bude ten druhý pýtať, čo on bude vôbec sám odpovedať, že kam až pôjde, ako sa to potom spracuje a čo z toho vznikne. Hej? Že, ja si myslím, že z jeho strany bola takáto časť zvedavosti veľmi napomocná a ja si myslím, že každý v podstate povedal iba to, čo chcel. Že tú časť, ktorú proste svojho príbehu, ktorú chcel povedať. Možno, že niektorým čitateľom aj chýba niečo, že by chceli sa dozvedieť viac. Možno niekto zase im pôjde na nervy nejaká postava, že tam jej bolo priveľa, alebo povedal toho priveľa, alebo nemajú radi tú postavu, lebo je taká a iná, nemusia mať radi jej príbeh, názory, to ako hovorí, že môže to byť rôzne, ale to je taká vlastne akože téma, že kde nemôžete nejak extrémne tlačiť. Pýtate sa na to, čo vám ten človek povie a keď to už vlastne nechce ísť ďalej, tak vy už nerozhodujete proste, k čomu sa dostanete. Ale myslím, že fajn, že veľa z toho, čo povedali všetky postavy, nielen vlastne Dušan Cinkota, proste sa navzájom doplňovali. Vy ste teda novinárka? Už aj nie. Už aj nie. Ale teda pôsobili ste predtým, ak teda správne tomu rozumiem, v oblasti tej politickej žurnalistiky. A je to vaša debutová kniha. A aj ako sme možno teda už v začiatku mohli počuť, tak ten pôvodný zámer tam bol, že by vyšli nejaké série reportáží z toho väzenského prostredia. Kedy sa to začalo tak celé cizelovať do toho, že by mohlo ísť teda o knižku? Či ste vy teda oslovili vydavateľstvo priamo, alebo to bolo, ako sa to tam spájalo? To je prvá časť otázky mojej a potom budem pokračovať. No, ja som robila v tej dobe, kedy som vlastne začala písať
ten stvrknutý svet a zbierať reportáže a príbehy v plus 7 dní a my sme vlastne mávali také seriály, také letné seriály napríklad, že deti politikov a rozprávali sme sa proste s deťmi politikov o tom, aké je to byť dieťa politika, aké veci zažívajú v škole, ako o tom rozprávajú, či je to proste aj téma nejakých nedeľných obedov. Potom sme mali také blbé, že vlastne ako paláce Bratislavy, v ktorých sídlia ministerstva a čo sa tam deje, a také tajomné miestnosti, ktoré nikto nepozná, kam bežne ľudia nechodia. No a vlastne ja som takýto seriál, už nejak 8 častí, to väčšinou v lete vychádzalo a som si povedala, že toto urobím a zrazu, keď tie príbehy začali byť naozaj zaujímavé, tak som si povedala, že to je škoda dať do plus 7. Takže som to čím ďalej, tak tým viac proste zbierala, no ako som povedala, že do šuflíka, odkladala som to a potom som to nejak akože skladala, prepisovala a tak. A vlastne ja som vydavateľstvo kontaktovala, až keď už som to mala na tých 80% akože hotové. Takže to bolo z vašej iniciatívy, že ste hľadali potom vydavateľstvo vlastne. Takže to bolo vlastne také akože náhodné, že ja som ani nečakala teda, že mi odpovedia a že sa to vlastne akože podarí, hej. No tá druhá časť, teda moje otázky súvisí s tým, že keď pôvodne tie rozhovory teda vznikali ako klasické nejaké reportáže a teda už ste si dopredu premysleli potom, že by ste dali dokopy tú knižku, že akú ste zvolili taktiku toho aj, nie že uprednostňovania, ale skladania tých príbehov, pretože predsa len nejaký prvý vybrať sa musí, ktorým sa tá knižka vlastne otvára a zároveň je na nej alebo teda typické v rámci tej nejakej formálnej štruktúry to, že každá kapitola je zároveň obohatená aj o citát z literatúry, ktorá ale je teda z väzenského prostredia alebo sa nejakým spôsobom týka tejto témy. No a či už je to napríklad Dostojevský Zločin a trest, alebo teda potom skôr filozoficko-odborná literatúra ako Michel Foucault Dozerať a trestať. Bola to teda literatúra, ktorú ste si dodatočne dohľadávali k tomu, alebo sú to vaše obľúbené knihy? Sú to moje obľúbené knihy a ja som čítala niečo pred, niečo súčasne a v podstate ja som tých väzňov v tej literatúre ani nehľadala predtým, hej. Ale potom, keď som mala tému, tak som samozrejme, že nasávala a prečítala znova niečo, aj aby som sa vedela lepšie pýtať aj tých väzenských povolaní, aj vlastne tých väzňov na nejaké akože konkrétne veci, ktoré mi možno neboli jasné, ktoré ma zaujímali, že ako v skutočnosti fungujú nejaký ich pohľad, čiže toto bola jedna časť a vlastne tie citáty, ako oni tam ani nemusia byť, hej, že v žiadnej knihe mne to tam prišlo zaujímavé iba kvôli tomu, že jednak nechcela som tým povedať, že som všetko toto prečítala a teraz aká som múdra a ako všetko viem, ale vlastne chcela som to dať akože tipy pre ľudí, ktorí možno túto knihu čítajú, že môžu čítať aj niečo iné, kde to je povedané možno krajšie a umeleckejšie a ešte výstižnejšie a vlastne aj to som aj tak som si tie citáty zapisovala, skladala a potom vlastne priraďovala k tým jednotlivým kapitolám, aby sa to hodilo a chcela som tým povedať len to, že všetko už niekto napísal, niekde sa to proste v tej literatúre alebo v tej popkultúre proste nachádza a je to povedané poetickejšie a krajšie. A v podstate tá moja kapitola, tá reportáž, čo sa odohráva v tých slovenských väzniciach, je len dlhšie a realistickejšie, reportážnejšie a slovenskejšie. Ale v podstate tie citáty proste to
fakt, že tam bolo, že bol bezmocný ako väzeň, hej? Že alebo že bachár je živý múr medzi slobodou a väzňom a také, akože to sú fakt ako pekné a veľmi pravdivé veci, keď som potom počúvala, ako je to v skutočnosti. Takže takto, no. A ako to bolo s tým prvým príbehom, teda, ktorý otvára knižku? Ten prvý príbeh. Lebo on ju aj tak v podstate uzatvára potom. Áno. Tie prvé vety kníh, to myslím si, že aj existuje nejaká taká kniha, ktorá sa zaoberá špeciálne prvými vetami kníh a že či sú dobré alebo nie sú dobré a takto. A ja okrem románov veľmi rada čítam aj krimi literatúru a vždy si hovorím, že keď tam na začiatku je niečo krimi a kde nevieme, že čo sa stane potom, alebo ani neviem, že prečo sa to stalo, ale nás to nejak akože vtiahne do deja a má to nejaký taký boom, že niečo sa stane a chceme vedieť viac, tak to by malo byť otvárakom. No a preto vlastne ten Marošov príbeh, čo je úplná šialenosť, že on bol bachár 15 rokov a potom proste olúpil väzňa bývalého, ktorý bol takmer bezdomovcom o 1000 eur a urobil to teda dosť babrácky, lebo si možno trochu myslel, že je nad zákonom a že ho nedolapia. A potom bol teda 6 rokov väzňom, tak podľa mňa to je akože dosť silný príbeh, aj to, že chcel o tom hovoriť a vlastne bola tam aj ten opis, keď to on opisoval mne, tak to bolo také ako z nejakého krimi príbehu. Takže preto som ho dala do popredia, lebo to bolo ako z tých príbehov na otvorenie najzaujímavejšie. Lebo ostatné boli také pokojné, hej, že po väzbe išli do basy, lebo boli už odsúdení, alebo proste bolo nejaké pátranie a už sa nejaký príbeh, čo už poznáme, že to nie je také zaujímavé. A myslím, že potom hneď druhý bol s tou manželkou. Je to na začiatku. Ja si myslím, že áno, asi. Že aj ten Ladislav, čo vošiel tak pokojne. Áno. Ten sa začínal tiež tak pekne absurdne, podľa mňa vlastne. Áno. Tak to je len taký teaser na to, že v podstate vkráčate v tej knihe s tými zločincami rovno do toho príbehu aj do toho väzenia. Prechádzate si spolu s nimi až teda možno k nejakej tej aktuálnej situácii, v ktorej akurát boli v rámci toho celého súdneho procesu alebo tej väzby, keď sa kniha písala. Áno. A to bolo tiež pre mňa zaujímavé a dôležité, aby tam bol príbeh proste aj niekoho prerozprávať cez príbuzného toho väzneného človeka, lebo často zatvoríme jedného, ale vlastne vonku zostanú často deti alebo rodičia, prípadne manželka alebo aj vzdialenejší príbuzní, s ktorými proste, ak má to šťastie, že má nejakých, hej, s kým žil, prípadne aj dedina, že často sa to týka nejaké ako komunity, ktorá v paneláku vie, hej, aj v paneláku sa vie, že tu sa niečo stalo, alebo no proste, že týka sa to viac ľudí ako jedného toho zatvoreného. No a rovnako ako môžeme mať predsudky voči väzňovi, alebo tým zločincom a kriminálnikom, mali ste aj nejaké predsudky voči bacharom, alebo myslíte si, že má spoločnosť aj v nejakej šablóne tých dozorcov? A čo vás možno potom prekvapilo, keď ste mohli niektorých spoznať osobne? Tak neviem, či som mala ako ja beriem tak, že je to povolanie, ako beriem tak pragmatické tých zločincov, že urobili niečo, chytili ich, potrestali, sedia v base a nejak sa s tým ako vyrovnávajú.
tak beriem aj to povolenie proste vojenského dozorcu alebo príslušníka z OVS tiež tak pragmaticky, že človek si môže vybrať, oni si vybrali toto, je to potrebné. Zaujímalo ma vždy pri každom, že prečo si to vybrali, lebo nie je to úplne že najveselšie. A ako oni hovoria, že stretávajú s tom skoncentrovaným zlom. Takže tiež sa musia s niečím vyrovnávať. Tiež ma zaujímal ten pohľad ich na trestanie, na ich úlohu, na všetko. Ale akože predsudky som nemala voči ním. Zaujalo ma, že sú celkom rozhľadení a vzdelaní, že sa školia, že sa snažia. Niektorí viac, niektorí menej, niektorí majú vlastne taký ako empatickejší vzťah k tým väzňom, niektorí naopak záleží aj od toho, na akom oddelení sa pohybujú, že či je ich úlohou vychovávať a vzdelávať väzňov, alebo naopak dozerať na nich, strážiť väznicu. Takže aj od toho sa vlastne odvíja ich pohľad. A má to každý inak z nich? To, že čo je ich úlohou, alebo sa tak ako zhodnú v tom? Tak ja vždy hovorím iba o tých vlastne, s ktorými som sa ja, ktorí sú v knihe, lebo to je vlastne veľmi malá vzorka. No nie, každý je iný, každý to má inak v sebe spracované, aj sa inak dostal k tomu povolaniu, niekto musel, niekto chcel, niekto to mal proste tradične v rodine, potom niekto iba tak, že pochádza proste z Hlohovca pri Leopoldove a tam je to veľký zamestnávateľ, a teraz sa hnevajú, že vlastne v Levočí končí väznica, ktorá zamestnávala, ja neviem, či nie 300 ľudí. Ako, mali by sme sa tešiť, hej, že nepotrebujeme ďalšiu väznicu na Slovensku, ale tak, no. A je tam nejaká nádej na zmenu toho systému, akože deje sa to pomaly, strašne pomaly a je to zadrhnuté a stojí to na ľuďoch a na tom, čo si myslia, čo chcú tí ľudia, ale toto bolo také, že často máme také depresívne stavy z mnohých oblastí na Slovensku, keď ich spoznáme nejak hlbšie. A určite aj to väzenstvo je rôznymi spôsobmi prehnité, ale zároveň je fajn vedieť, že sa to niekam hýbe a že to má nejaký smer a nejaké vedenie, možno aj nie že bez ohľadu na to, kto je ministrom, ale v podstate je to taká mašinéria, že áno, že veľká časť toho systému sa hýbe bez ohľadu na to, kto je ministrom. Ako hýbe sa to lepšie alebo horšie, ak sa minister alebo ministerka proste viac zaoberajú väzenstvom a sústredia sa na to. Ale ide to, no. Dostali ste sa aj k nejakému porovnaniu v rámci iných krajín vlastne v oblasti toho väzenia, alebo skôr ste sa sústreďovali na to, že aké sú možno tie systémové nedostatky alebo nejaké prekažky na Slovensku? Tak že či majú vôbec oni, ktorí v tom systéme robia možnosť nejakého porovnania? Oni majú. Teraz urobím promo k podcastu, ktorý je k knihe, má 4 časti a sú tam vlastne iní ľudia, ktorí nie sú v knihe. A aj tam vlastne bývalí príslušníci hovoria, ako chodia na vzdelávania do zahraničia, majú rôzne výmeny aj v rámci vlastne susedných krajín, takže oni si sledujú aj tie rebríčky, ako sa nachádzajú, aj sem chodí vlastne taký európsky výbor vždy povedať, čo robíme zle. Takže aj túto akože európsku spätnú väzbu majú. A myslím, že každý systém má v podstate svoje, ale podobné problémy. 6 rokov som nepočula vrtačku v tomto divadle a neviem, čo sa deje, ale ospravedlňujem sa. Povede, mňa to akože neruší. Takže nie je to nejaké, akože tie problémy, ktoré má slovenské väzenstvo, nie sú špecifické. Hej, že preplnenosť a potom to, že sa nevedia zaradiť a nemáme dosť zabezpečený systém, aby sa mohli skôr zaradiť do života po tom prepustení.
A potom ešte také problémy, ktoré súvisia s justíciou, že dĺžky trestov a proste možno... A čo teda pomenovali tí ľudia priamo v tom systéme? Že alebo tie nedostatky? No veľa vecí, ktoré proste, že nie je čas a nie sú ľudia. Hej? Že keď je taká pozícia, čo sa volá vojenský pedagóg a on má na starosti mať krúžky a nejaké ich vzdelávanie a nejaká výplň voľného času. Ale vlastne väčšinou sa z neho stane taký vypisovač žiadaniek na nejaké voľno, potom v tých krúžky v podstate často... Nejaký animátor väzenský? Niečo také? Tak mal by byť. On mal by aj zároveň nejaký inšpirátorom pre nich, možno v rámci toho, také, že ako tráviť ten čas tam a byť nejak v dispozícii. Áno, a že často sa vlastne tie krúžky nedajú realizovať, lebo nie je materiál, alebo nie je záujem, alebo proste nie je taká možnosť v podstate urobiť to. Čiže často veľa vecí a projektov zostáva iba na papieri. A ktorý bol možno, lebo teda máme teda tých väznených, potom dozorcov, bacharov a ešte sú tam teda ďalšie povolania v rámci tohto systému, že možno taký rozhovor s niekým, nechcem povedať, že ktorý vás možno tak najviac zasiahol, ale možno niečo zmenil, otvoril nejaký pohľad, či to bol práve ten sudca, lebo tam je to také ako podľa mňa celkom filozofické a taká tá debata ide úplne do nejakej inej hĺbky, alebo možno s tou väzenskou psychologičkou. Tak takto, že ešte k tomu vlastne, ako sa mi s ľuďmi rozpráva. Ja keď som bola ešte novinárka, tak som robila v Bratislave takú noc s bezdomovcami, čo spali vonku. Myslím, že to robilo Vagus. To robia každý rok a robila som vtedy aj video a v komentári som mala napísané, že to vidno veľký rozdiel medzi tou redaktorkou a tým bezdomovcom, že ako keby som sa nevedela pýtať obyčajných ľudí, hej. Čo bolo v podstate ako fajn postreh, lebo moja skúsenosť bola väčšinou s politikmi. Čiže keď sa idem pýtať niečo bezdomovca, tak samozrejme asi zvolím nejaký iný tón reči alebo niečo také a asi som pripadala, že sa neviem s nimi rozprávať. Čiže že so sudcom Šamkom to mohla byť takáto debata, ale myslím si, že aj s tými všetkými väzňami, s ktorými som sa mohla stretnúť, proste to bol hlavný cieľ vlastne, aby aj tí dozorcovia, s ktorými sa často ľudia nerozprávajú, a aj tí väzni, ktorí nás v podstate nezaujímajú, tí takí bežní väzni, dostali nejaké slovo. A teda dúfam, hej, že aj sa mi to trochu podarilo a myslím, že je to jedna z vecí, ktoré by mali byť, hej, že dôležité, aby aj títo ľudia dostávali slovo. Tam naozaj možno je také citeľné vlastne to, že ako náhle presne sa povie nejaký zločinec, tak tej verejnosti ako prvé nápadne proste nejaký masový vrah, alebo ako ideme do takých extrémov možno v niečom, ale práve aj z nejakej štatistiky tých, že ako teda čo najviac na Slovensku páchame, tak sú to, ako nechcem povedať, že nezaujímavé nejaké veci, ale nie sú to vôbec žiadne senzácie vlastne v rámci tých štatistík a mnoho ľudí práve sa tam ocitne teda za nejaké, že veľa kradneme asi, alebo teda aj to zanedbanie výživy alebo starostlivosti a že Takže sú to v podstate možno aj to opäť napoveda, že každý sa môže stať nejak zločincom, že sa tie príbehy podobajú vlastne, nie že bežnému človeku, lebo ako si povedali, že teda tí ľudia robia chyby, ale sú to práve ako príbehy obyčajných ľudí v podstate. No obyčajných, ale nie tých akože lepších, hej? Lebo je proste akože časť spoločnosti a si myslíme, že sme lepší ľudia.
moja mama akurát pred 2 dňami, tak sme boli v Podkoniciach, bolo tam, že naša obec bola zaradená ako gajdošská, iba 7 na celom Slovensku. A celý večer bol vlastne venovaný ovčiarstvu a bačom a tak. A vlastne tam niekde v kúte boli skutoční vlasy a bača z nášho salaša a absolútne im ľudia nevenovali žiadnu pozornosť. A toto sa často stáva, hej, lebo proste tam boli folkloristi, boli tam tí gajdoši, boli tam neviem, takí akože lepší ľudia z dediny a v podstate nikto ich tam ani neprišiel pozdraviť. Čiže často sa aj toto nám stáva, hej, že my si povieme, že nejaký zločinec, nejaký väzeň alebo proste nejaký hlúpy bachár a ani vlastne nejdeme na to stretnutie s tými ľuďmi alebo sa o nich nezaujíma, lebo sú jednoducho horší ako my. A zaujímajú nás ľudia, ktorí sú lepší ako my. A mňa prvú, lebo moja veľká vášeň je proste francúzsky a anglický králi. A ja fakt rada čítam historické knihy a životopisy a obdivujem, že oni vedeli jazdiť a šermovať a proste akože táto kultúra kráľovská, aj rada pozerám filmy o tom. Čiže pre mňa v podstate tá ako to, čo sa hovorí, že popular crime, to proste ani k tomu nejak veľmi netiahnem, ani o tom veľa neviem, hej. A tým, že o tom veľa neviem, tak vlastne ako pri tejto príležitosti som sa mala šancu dozvedieť a vlastne zistila som, že tí ľudia majú v sebe takú nečakanú hĺbku a také nečakané rozmýšľanie. Aj napríklad ten alkoholik Vladislav, tak proste on niekedy, keď mal také monológy, tak až mi to bolo ťažko niekedy prepisovať, že ja by som to nechala ako monológ trojstranový, bez toho, aby som ho nejak prerušila, lebo tak to bolo, proste tak prebiehal ten rozhovor, že ja som ani veľmi nekladla otázky. On sa tak otváral a išiel od myšlienky k myšlienke, ja som ho proste prerušovala úplne minimálne. A boli tam také hlášky a také vety, že čo proste by som si nikdy nevymyslela a nikdy by som ich nepriradila k tomu človeku, ktorého som mala proste zaškatulkované ako recidivista, alkoholík, zanedbával proste tú výživu svojich detí, že niekto, kto si ani nejak nezaslúži moju pozornosť alebo môj záujem alebo niečo také. Iba vlastne ako väzeň si ho zaslúžil ten záujem o neho. To ste vlastne načreli aj z takej, ako mne hneď prvej tej témy, čo som sa vás chcela vlastne spýtať, keď som s tou knižkou robila, že keď ja viem, že to je samozrejme nejak akože otázka tej profesionality a asi ste tu už viackrát spomenuli, že ako k tomu pristupujete, ale práve tá nejaká otázka tej morálky a etiky v rámci toho celého, že je tak ako častokrát niekedy možno na nás ukázané škaredo, že dávame priestor, aby rozprávali nejakí zločinci alebo nejaké negatívne postavy. A na druhej strane nás to ako ľudí práve tá zvedavosť ťahá k niečomu a je to tak aj pri spracovaní potom možno už či filmov, seriálov, tak je to práve taký ten hnací motor, ten zločin a sledovanie toho kriminálnika. Dostávate možno, akú teda dostávate spätnú väzbu, alebo že či tiež dostávate skôr práve tieto otázky pri potom tejto knihe? Tú spätnú väzbu myslíte od koho? Od zboru alebo od ľudí? Dajme, že od čitateľov. Tak ja začnem od toho zboru, aby sme sa dohodli. Tak v zbore tiež ako čítali aj vlastne hovorkyňa, aj taká tá šéfka nová programu Šanca na návrat, čo vlastne sa usilujú o lepšie zaradenie väzňov po odpíkaní trestu. A im sa to veľmi páčilo, hoci akože niekedy im vlasy stáli dúbkom, keď si to čítali, ale potom si povedali, že zase na druhej strane je tam niečo aj vyvážené, niečo je také, že čo by oni, keby mali nad tým moc, tak by to nikdy akože nepustili vonku. Ale na druhej strane je tam aj ten pohľad a sú tam tie štatistiky a všetko, takže ako... Nepustili vonku z tých príbehov tých tak jasné, väzňov? Hej, takto, však jasné, že... no, hej.
aj napríklad bývalý šéf Leopoldovskej väznice tam celkom otvorene rozprával o tom, čo sa stalo v base a za čo vyhadzoval ľudí alebo strhával z výplaty, a to teda tiež asi nie sú ľahké veci a nie sú to veci, ktoré proste zbor bežne priznáva. Takže takto. Čiže tu som bola taká, že im sa to v podstate páčilo, že to neviem, či som uspela knihu o väzňoch, keď sa to páčilo zástupcom zboru väzenskej stráže, ale fajn. A od čitateľov, tak ako ja mám veľmi obmedzenú skupinu mojich známych, ktorí si knihu kúpili, ale minimum ju prečítalo. Alebo dočítala celú. Lebo sú tam kapitoly, ako v každej knihe, že kde vás to baví viac, kde vás to menej, kde to proste odložíte na chvíľu a neviem, že sa môžete k tomu vrátiť, alebo máte čas. Takže na takú nejakú globálnejšiu technológiu čakám, ale čítala som si Goodreads, keďže tam sú ľudia, ktorí čítajú veľa a môžu a vedia porovnávať. Tak akože je to v pohode, že je to 4,2 hodnotenie, čo celkom fajn, ale zase jasné, hej, že čo som si tam zapísala, že je tá kniha príliš rozkuskovaná, že niekomu je ťažšie proste dostať sa do tých príbehov alebo ich vlastne sledovať, lebo v každej kapitole je niekoľko postav a niektoré z niektorých kapitol vypadnú a vrátia sa vlastne až neskôr, keď majú k tomu čo povedať. Takže toto akože jasne beriem, hej, alebo že niekomu išiel na nervy väzenský lekár, čak v pohode ako môže, on bol proste jeden zástupca mnohých, hoci taký veľmi reprezentatívny, si myslím. A ešte čo tam bolo? Aha, že by chceli viac návrhov riešení a menej rozpitvávania situácie. No, ako ja nie som úplne... áno, jasné, je super, keď prináša kniha riešenia na niektoré veci, ale to si myslím, že by ich mali písať skôr odborníci alebo politici a vlastne akože mne išlo práve o to rozpitvávanie, lebo vlastne v tom, ak niečo rozpitvávam, tak sa to snažím pochopiť. Tak na druhej strane je veľmi dôležité otvoriť vôbec tú debatu asi v rámci spoločnosti, že výsť možno s tým, že začať. Možno by vám nadávali za to, keby ste tam písali nejaké riešenia, tak zase by to bolo také, že... Nie, ale je to super, ja mám rada aj vlastne akože takúto kritiku, že ja si to proste prečítam a ako väčšinou majú ako ľudia pravdu, hej, že ako sa hovorí, keď ste podnikateľ, že zákazník má vždy pravdu, tak ja si myslím, že čitateľ má vždy pravdu, lebo proste je úplne jedno, čo si ja myslím. Je dôležité, čo si z toho čitateľ zoberie a čo si on myslí a ja som vôbec len vďačná za to, že si ľudia dali námahu napísať tam nejaký svoj dojem alebo proste ohodnotiť knihu, kúpiť si ju, proste prečítať, že to je tiež super prínosné. Zmenil sa váš pohľad nejako na pojem sloboda po tom rozprávaní sa alebo stretávaní sa s príbehmi? Možno v tej dobe, keď som sa o tom rozprávala a keď im bolo tesno v tých izbách a ja som si ich vypočula a cítila som to, že im je tam tesno a že nemôžu to, čo môžem ja, tak áno, ale už som na to zabudla v podstate, ako človek často zabúda na to, že má slobodu a že je nejaký rozdiel medzi tým, že byť neslobodný a slobodný, takže už dneska si ani neviem vlastne odpovedať, že či to zmenilo, že možno na chvíľu som si viac vážila pohľad na stromy, ako teraz, keď sme išli cestou krásne sfarbené jesenné listy, ale už si to aj nevážim, lebo to vidím každý deň a nie je tu žiadny väzeň blízko mňa, ktorý by mi pripomenul, že on sa musí pozrieť takto hore, aby videl nebo cez vlastne tie mreže alebo sieťky, čo sú nad väzenskými dvormi, takže... A bol možno nejaký z takých ako tých prípadov, kedy ste si povedali, že naozaj toto je akože
nejaké nešťastie fakt v tom osude, že ten trest bol neprimeraný? Tak ten pán Miloš sa volá, ktorého príbeh som spracovala vlastne cez jeho manželku, tak on bol iba väznený 2 roky bez toho, aby vlastne bol odsúdený a dneska je vlastne prepustený a myslím si, že aj vyhrajú súd. Takže vlastne neviem, či to správne pamätám, ale mňa tam tiež prekvapilo. On bol akože taký marihuanový väzeň. Ten návrh akože bol veľmi vysoký toho väzenia na vlastne že mu našli tú marihuanu, ale teraz ja fakt možno trepnem, lebo sa nejakých 16 rokov. Či je to možné? No jasné, že to boli tie vysoké tresty, čo teraz by mali vlastne byť trochu nižšie. No ale ako takto, že nespravodlivosť tých trestov, no iba vlastne v tomto, že v jeho prípade bol zatvorený 2 roky a vlastne teraz môžu vyhrať súd, že nemal ani v tej base byť. To je blbý prípad. Ale inak všetci ostatní vlastne tí väzni tam v pohode priznali, že jasne, spravili sme to, odsedeli sme si. Je to taká akože teraz situácia, že sa na vás pozriem a dám vám možnosť sa, ak máte nejaké otázky, sa vás pýtať, ale skôr možno len vás v prípade, že by ste sa tiež chceli niečo pýtať, tak dať vám tu možnosť sa zapojiť, ale keďže asi tuším, že to takto nebude, že hneď, tak sa iba spýtam, že či plánujete aj nejakú ďalšiu knihu, reportáž a že možno aká téma vás zaujíma práve v týchto dňoch, alebo či sa niečo také pripravuje. No, tak akože pripravovať, to je ťažko, hej, pripravovať novú knihu podľa mňa, lebo to trvá tak, ale začala som sa stretávať, už som stretla 2 bačov vďaka môjmu otcovi, lebo ako vždy je to proste, že musím hľadať vo svojom okolí a tí vlastne, ktorých stretnem, vás posunú ďalej a odporúčujem vám niekoho, tak vlastne začínam v takom malom a chcela by som možno sa trošku viacej zaujímať aj o ich príbehy, lebo tí, čo sú dnes 50-tníci, tak možno už sú taká posledná generácia ľudí, ktorí si vážia výhľady a proste majú naozaj ako vzťah k tomu remeslu, robia to poctivo, majú radi zvieratá, veľa si ešte pamätajú z toho, čo bolo, vedia ešte aj ekonomiku, ktorá je za tým. A je to možno niečo, čo už nebude, nielen preto, že to už nikto nechce robiť to povolanie, ale aj kvôli tým klimatickým zmenám. Takže možno týmto smerom sa vydávam sa ním, ale uvidím, že čo nájdem, ako mi to dlho bude trvať, či tie príbehy budú dosť zaujímavé. Teraz mi napadlo, či ste v rámci tejto témy mali dosť tých respondentov v úvode. Či bolo ťažké získavanie tých tak to bolo pomaly. Že jeden k druhému vás zavedie a pýtate sa a zisťujete a keď zistíte, že máte 4 väzňov a 2 bachárov, tak sa snažíte to nejak ako vyrovnať, ísť za nejakými novými povolaniami. Takže tak. A bolo tam aj, že v strede toho procesu, že už ste mali ako prepísané tie rozhovory a zistili ste, že vám tam niečo chýba? Mala som ešte chuť tam zapojiť ako nejakého advokáta alebo prokurátora alebo zdravotnú sestru odtiaľ, že ešte nie niečo, ale mala som toho tak veľa, že neviem, že mohla som, ale dávalo mi to celé tak zmysel a aj do tých kapitol už vlastne som ich mala rozkuskovaných, čiže keď som si to tak celé pozrela, tak ten pôvodný zámer som potom si povedala, že už netreba, že mám dosť. Chcel by sa niekto? Ja neviem, možno ste sa o tom bavili, keď som mohla vrtačku riešiť. A
A nemám ani dočítanú tú knihu, že či tam sú napríklad aj väzenky, nie? Alebo teda bachárky, že... Nie sú. Nie sú. Bachárky mám v podcaste. Lebo to by ma zaujímalo. Ale vlastne je tam ako žena psychologička a tá manželka, ale pravda je, že ich tam nemám. A ani som sa o nej... A ešte vlastne ten väzenský lekár, on je z Basy pre ženy, čiže tam akože rozpráva o väzenkyniach a o ženách, to majú. Ale nesnažila som sa o nejakú rodovú rovnosť, ale nie iba preto, že som na to nemyslela, ale aj preto, že asi 80% alebo viac ako 80% je to aj mužské povolanie, aj vlastne zločin je ich domenou. Takže tak. Asi aj práve preto, že keď ste sa bavili o tých emóciách, tak asi že ma úplne zaujímalo, ako to tie ženy, ktoré sa tam dostanú. Že sú ako matky a tiež niečo. Teda majú rodiny, rodičov a tak ďalej. Hej. Či to nie je také citlivé? Tak podľa mňa asi podobne ako muži, že tí tiež často majú rodiny a tiež je to pre nich ako istá hanba, tak asi ešte trošku väčšia možno aj pre tie ženy, ale to sa nedozviete v mojej knihe. Či je to tak? Tak zapnem si ten podcast. Dobre. Že či ešte niekto? Možno. Ale mňa tak ako možno zaujíma, že či je nejaká tak akože hlavná vec, že či potrebujeme v tomto stave, v akom to je nejakú takú aktuálnu zmenu alebo nejakú takú podporu vlastne v rámci tohto systému, že čo je tam také to najakutnejšie. Sú to tí ľudia, ten personál v rámci toho, alebo ide skôr o tú zákonodárnu zložku toho celého? Tak ako ťažko to ja nejak zhodnotím, ale mne sa zdá, že keby sa dodržiavalo všetko, čo je na papieri a v tých zákonoch, tak to bolo super, že to je akože taký základ, ale často ako vo všetkých oblastiach aj v každej firme, hej, je to tak, že niečo je na papieri, niečo sa má urobiť a iba nejaká časť z toho sa urobí. Lebo v podstate tam nie je problém v tom, že by sme tie zákony mali nejaké zlé, a nehovorím o trestnom zákone, ale v tom väzenstve, že ako to je nastavené, ale problém je, že sa to nerobí, lebo sa to nedá, lebo sú tam proste nejaké technické veci, ktoré... Ako všade. Hej, tak. Alebo nejaké personálne, takto. A aktuálne teda stav v tých väzniciach, lebo je tam jedna tá etapa vlastne tej Leopoldovskej vzbúry a keď boli tie podmienky v tej väznici úplne iné, horšie, kedy naozaj sa tí väzni vlastne vzbúrili proti tomu a teraz aktuálne si nemáme v tom väzení teda predstavovať taký ten stav ako počas tých rokov minulého storočia. Tak určite nie. To keby bolo tak, ako to bolo, ako to opisoval vlastne pán Zbojek v tých rokoch 90. a 80. tak to by sme boli veľmi necivilizovaná krajina. Aj možno približíte, že ako čo boli také tie... Bolo to nejaké násilie voči väzňom? Aj násilie, proste ako on hovoril, že ich tam brali úplne ako najspodnejšiu spodinu, že aj to jedlo bolo, že niekedy psi väzenské jedli lepšie ako oni a aj tí väzni boli proste na nich stále nahnevaní, čiže tam bola nejaká obojstranná nenávisť, čo sa stupňovala a ktorú nikto neriešil. Takže tie podmienky, čo boli, tak proste vyústili do týchto udalostí a potom sa to začalo takzvané humanizovať, čo je krásne slovko. Poučťovať. Mňa tam v závere vlastne knihy, priznám sa, že teraz už neviem, koho to presne boli slová, asi možno tej väzenskej psychologičky, lebo v závere sa teda samozrejme rieši to, že tá nejaká šanca, aj resocializácia, šanca na návrat a to, ako tých ľudí teda
pripravujeme potom na ten návrat do tej reality, alebo že akú úlohu v tom vlastne zohráva štát a tá naša spoločnosť. A takisto tam bola na ňu aj otázka, že ale či teda aj tie obete vlastne tých zločincov, že ako sa teda možno nie že staráme o tie obete, ale ako prišlo mi to naozaj veľmi zaujímavá pasáž vlastne na zamyslenie aj s odpoveďou tej psychologičky, opäť tak pragmaticky ako nad tým, že v niečom, aby som to nerozpitvovala, ale v niečom sa ma ako veľmi dotkla tá pragmatickosť toho, že obete môžu vyhľadať psychológa proste a majú tú možnosť, môžu sa s tým vysporiadavať proste rôznym spôsobom, ale že proste pre tých zločincov o tých sa musí postarať ten štát a musíme mať jednoducho nejaký systém na to, aby s tými ľuďmi niečo urobili, aby ich proste vrátili alebo dali im teda tú šancu na to, aby každý by mal tú šancu dostať jednoducho na ten návrat naspäť. A to vám dávam len také akože tipy, lebo teda myslím si, že to otvorilo to aj vo mne tak ako veľmi, veľmi veľa otázok, takých polemík vlastne z proste tak ako napomedzi týchto dvoch svetov, že možno aj preto ja tu teraz ako používam také slova ako nejaký súcit v rámci tých zločincov, takže som možno opatrnejšia v tom zmysle, ale v podstate sa mi vlastne veľmi páčil váš prístup k tomu a aký bol a tak budeme radi, že keď sa možno do toho sveta nahliadnete aj vy prostredníctvom tejto knižky a ešte raz takto ako posledný krát možno na nejakú... Výzva na otázku. Áno. A ako sa hovorí na tlačovkách, že ak nie sú, tak vám ďakujem za pozornosť a že ste prišli. Tak. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem Veronike Koskuela samozrejme za knižku, aj vydavateľstvu Absint, za umožnenie, aby táto kniha vyšla a aj teda táto téma sa dostala do povedomia. A radi vás v čítarni uvidíme znovu na ďalších teda besedách a možno teda aj v budúcnosti o knihe neviem tu vyskloňovať, som zistila to slovo. Takže taká lokálna slovenská téma. Takisto. Tak, hej, musím sa od tých kráľov a kráľovien a iných štátov ako nášho dostávať aj k týmto obyčajným ľuďom, čo nerozprávajú často. Dobre, ďakujem veľmi pekne.